Hanka, ideme live? Púšťaj to. Dobrý deň prajem všetkým, ktorí už dnes chcete vidieť, ako sa budete mať zajtra. Volám sa Maja. A vnorím sa do vašej budúcnosti. Stačí zavolať na audiotextové číselko 0800 400 500 720. Kolegyňa Hanka vás prepojí potom na klapku 4, či platničku popraviť, alebo ideme triceps, biceps, všetko vyriešime. Aha. Kto chce osobné stretnutie, nachádzame sa v Pozdyšovciach na Vešteckej 4, nech sa páči. Vítaní ste aj tu. Som spojený s astrálnymi bytostiami 4. rozmeru a príjmam vyššie vibrácie zo súhvezdia Sagitár. Nech sa páči ďalej. Hanka, zruš to liveku. Prosím, vy tu čo chcete? Dobrý deň. Já jsem Jaroslav Novák, jsem fotbalista. No, no ale fotbalový poznám... štadion máme o dva domy ďalej, prosím vás. Aha. Mě říkal kamarád, že je tady nějaká pro manželská poradna. Ne, ne, já tu veštím z gule. Aha, no to by se mi mohlo hodit. No tak sadkajte si, čo by člověk pro vás nespravil. No, ale tak děkuju za pozvání. Privádza, vidím čakru, auru, počkajte, zkusím presýpačky. Aha, vidím čakru, auru, takovou růžovou. Problémy v registrovanom partnerstve však. My to na Slovensku... My to na Slovensku ještě nemáme schválené, vy v Česku. Aha. Áno, a ste český tento, je tam nějaký problém? Já jsem registrovaný od roku 2015. Ale vo futbalovom zväze? Ano. Dobré. Nicméně. No, čo vás sem privádza? Já od té doby, co jsem dostal kopačky. No, vidím, problémy vo vzťahu, já to tam vidím, kopačky. Ty ale boleli, to byla kopačka riadna. Jajajaj. Ne, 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 abyste... No. Tomu to dobře rozuměla. Aha. Od té doby, co jsem dostal kopačky, no, no, tak jsem začal kopat do balónu logicky. Já je fotbal, aha, ano. Hej, to tam těž vidím, a... hej, si pokopkáváte takto. Vy to tam vidíte? Oho, tak to taky maličky už kopete, odkedy? Od 8 rokov hráte, však? Kopete si? Ano. Taky zlatičky, Janko. No a já nemám čas na děvčata. Oho. A ještě jsem si nenašel dívku, jestli byste tam nějakou neviděla. No víte čo? Víte čo, že aj tam vidím ženu? Jo, je tam, chcete vidět, jako se volá? No, to by mě docela zajímalo. Bude se volat paní Nováková. No ale to by znamenalo, že si po svatbě nemusí měnit jméno. No, no veď právě to, že po svatbě, víte. Aha. Čiže, tak jo, to a jak se jmenuje předtím teda? No, to je za příplatok. Je. Zrovna tady náhodou mám u sebe... 50 eurovku jsem dostal, že jsem přihrál na gól. Prémie, děkujem. Tak kdybyste mi to za to prozradila, to jméno ještě před svatbou, jak se bude? Zkusím, zkusím, tuto vidím, kde? Čisté a jasné. Pozor, ej, sek! Aha, Archaniel Gabriel mi zakazuje vám to povedať. Já vám preseknem. Aha. Já vám preseknem to a tam se rozpadne ten vzťah. Já vám nemůžem povedať, kdo to je. On mi takto ukazuje, nepovedz mu to, no čo mám robiť? Tu nám je, keby ste to viděli, už prestaň, Archaniel. A aspoň naznačit. Nevím vám to naznačit. A prepačte, ide mať aj je ďalšiu, reznice, ďalšiu kolegynku, príde a, ďalšie číslo, poprosím vás odísť. Peňažky sa nevracajú, ja to vám to... karmu pokazí. Tu sa nevracajú peňažky. Ľudská, ahoj, ľudská, ahoj. Poďte, posadkaj si. Ľudská, sadni si, sadni. Dobre. Idem skoro. Počkaj, ešte sa nastavím meditačne. Aha. Dobre. Nejdeš skoro, dobre, ideš akurát, zlatino. Oho, oho, ako sa máš? A vy to neviete? No aj ty ma ideš tendrovať a skúšať? Jasne, že to viem, ako sa máš. Rozumieš ma, veľmi dobre viem, ako sa máš, ale to je taký už úzus sa pýtať, ako sa máš, asi nie. Ľudská, koľké roky chodíš za mnou a takéto somariny sa vypytovať. Jasné, prepáčte. No, čo ideme pozrieť? No tak ja... Ideme na ja to. Ja som sa rozišla s frajerom zase. No, prekrížené hnátý rozchod, vidím to tam, bolestivý, ježin. Bolestivý, totálne strašný rozchod, koniec, apokalypsa, končíš si úplne v depresii. No tak ale dali sme sa dokopy zase. A, áno, vidím to Gašpara. Vieš čo, vidím to Gašpara, on je taký zjemňujúci, že možno to dáko utlmíte, no neviem, uvidíš, uvidíš. Aha. Aj prácu mám novú. Sedmička, to bude peňazí, ježi, to sa bude sypať, budeš milionárka ľudská. Pujem. Ale čašnička. Jaj, tak asi tringeltíky budú vysoké. Hej, no a my hej. Sme mali mať také podujatie, prvé viem. Ako čašnické, viem, že tam mi. Mali prísť veštice a veštkyne. Viem, ani ma nezavolali, prosím ťa, čo máme spolok veštcov, vieš z Užhorodu, čo sme boli na školení. Ani ma,
Ani ma nezavolali. Veľké no, ale... pani veštice už, vieš, a nezavolajú starú tú, čo som ja ešte učila veštiť z Gule Lucia. No ale zrušili to kvôli neočakávaným komplikáciám. Ja keby som tam bola, ja veľmi dobre viem, čo bude, čo nebude, aké komplikácie a toto. A toto ťa takto vás štengrujú, vidíš, ste mali iba vyprázdnené. No, ale tak preto som teraz tu u vás, lebo čo ideme tu budúcnosť že pozrieť, no, hej? Čo teda bude, no? Pucka, no, je ružová, ale mám pre teba dobrú aj zlú správu. Počkaj, ešte ťa prečeknem charizmaticky. Dobre. Tak začneme zlou. No, prejde ťa vlak. A to akože kedy a kde? Ľudská, to chceš odo mňa vedieť, aby som ja slovenské železnice, kedy idú rýchliky? Veď to, prosím ťa, ľudská. Veď to furt meška. Ja neviem, kedy chodia tie vláky. Ja keď chodím aj na školenia, to mne mešká tie vláky, rozumieš? Ma minule do Užhorodu som 4-krát prestupovala, čo som zmeškala jeden vlak a už mi nešiel svoje. No ale ste povedali, že rúžová budúcnosť. No tak, lebo vlak je taký do rúžová. Vieš? To tam vidím. No a pri tomto ako, aká je tam dobrá správa teda? Zlatinko, no aká je dobrá správa? No prejde ťa auto. Hej, ešte predtým. Nebudeš si to vôbec pamätať, úplne sa tak karmicky vyčistíš, puj a pokoj, vieš. Ale teraz pekne, šup domov, zlatinko, mám aj ďalších klientov, dobre, poprosím ťa 50 eur. 50 eur. Ja vám na účet pošlem. Nie, zlatičko, na účet mi neposielaj radšej hotovosť, lebo domov to máš cez kolanice. A... No, maj sa. Tak dovidenia. Neviem, či dovidenia. Pa, pa. Nech sa páči, volajte ďalší. Váš potles patrí Lucii Šipošovej. A ďalší klient, ďalší, poďte. Jakubovi Kohákovi a stálemu hosťovi Ferovi Džovkovi.